Nazdar, subáci, vítajte pri ďalšom CSGO Explained od Fortuny so mnou a my si dneska rozoberieme Hero Play od Jabbyho z týmu Heroic proti Vitality na mape Vertigo, tak poďme na to. Nachádzame sa na mape Vertigo, kde sa momentálne hráči týmu Vitality s neúplne dobrým bajom. Vidíme tam vlastne iba vylepšené pištolky, dokonca Kadian iba s čistým glockom, ale Staun, Jabby majú tie malé vesty a budú sa tu pokúšať o nejaký zázrak, ktorý, ako som už na začiatku videa povedal, sa tak aj stane. A poďme sa pozrieť, čo sa deje na mape. Vidíme vlastne jediného hráča týmu Vitality, ktorý je Spinks, momentálne hraje na tom Heavne, Guardian alebo akokoľvek tomu hovoríte. Hraje viac do toho midu, hraje iba vlastne na info, nakoľko vedia, aká je ekonomika, a tým Vitality začínali v štyroch práve na tom Ačku, možno práve preto, aby predišli nejakému zbytočnému prehraťu kola v podobe nejakého rushu. Čiže ako som spomínal, štyria hráči z pozície defenderov týmu Vitality na tom Ačku a jediný Spinks je okolo toho midu a toho Bčka. Keď si kolo pustíme ďalej, tak tu príde k trošku zbytočne agresívnemu piku práve zo strany Ziva. Ja chápem, že chcel refragnúť a tu si to opäť vrátime, pretože Mečisk ide pekne dopredu. Nachádza double kill. Ten double kill príde Jabby s refragom a hneď na to. Tento shot bol veľmi podstatný, ktorý Zivo mi myslel, pretože potom mi si príde kill na Ziva a pozrime sa už iba Jabbyho paradičky. Zabije Dupriha, strafne. Krásny wallbang na Apexa, k tomu není čo povedať, proste bol to brutálny play od tohto mladého hráča. A teraz vlastne, keď si iba môžeme dopozerať okolo Shush, ktorý vieme, že on ako Anchor a Lurker je možné, že bol pred tým Bčkom a Spink si to veľmi dobre uvedomuje, ale musí ísť predsa len aj k tomu Ačku, pretože tam bol ten Jabby a tunak Spink ešte na timing dostáva ďalšiu hlavu od Suša a veľmi dobre zahraté zo strany týmu Heroic, aj keď dovolím si povedať, že to bolo s veľkým šťastím, predsa len Zivo nezvykne misovať takéto šoty, ale myslím si, že tým, jak tie týmy proti sebe dlho hrávajú, vedia, čo od nich očakávať, preto boli Vitality v štyroch. Bohužiaľ, nevyšiel im nejaký ten play, možno tam došlo aj k nejakej miskomunikácii, pretože ten hráč z rampy sa pozeral do rampy a nepozeral sa za tú žltú. Každopádne Jabby mu tento play vyšiel 4-kačko, už to dokončil na Spinksa a vyhraté kolo pre tým Heroic aj s tak zlým nakupom. Také subáci, to bude pre dnes všetko. Dúfam, že dáte odber, dáte like a uvidíme sa aj na budúce.